Je štvrtok 25. maj, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s americkými senátormi Chrisom Murphym a Garym Petersom. V rozhovore vyzdvihol, že v súčasnosti je prioritou formovanie spoločenstva srbských obcí. Vučić sa zmienil aj o geopolitickej a bezpečnostnej situácii vo svete a zopakoval, že Srbsko zostáva dôsledné v zachovávaní národných a štátnych záujmov, ako aj v rešpektovaní územnej celistvosti štátov. Senátori vyjadrili sústrasť ohľadom udalostí v Srbsku a hovorili aj o opatreniach, ktoré podnikla srbská vláda. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Cypru Dimitriosa Teofila Kutua a poďakoval mu za úspešný mandát v Belehrade, počas ktorého sa dosiahol významný pokrok v posilňovaní vzťahov dvoch krajín. Hovorili spolu o bilaterálnych vzťahoch založených na úprimnom priateľstve, vzájomnej dôvere a historickej blízkosti a solidárnosti dvoch národov, čo sa preukázalo aj pri podpore teritoriálnej integrity. Vučić sa dnes stretol aj s predsedničkou Národného parlamentu Azerbajdžanu Sahibou Gafarovou, s ktorou tiež hovoril o bilaterálnych vzťahoch, ekonomických otázkach a ďalších možnostiach vzájomnej užitočnej spolupráce. Včera v sále pokrajinskej vlády boli podpísané zmluvy v oblasti vzdelávania. Aj tohto roku boli vydelené značné finančné prostriedky na investičné udržiavanie objektov výchovno-vzdelávacích inštitúcií aj na vypracovanie technickej dokumentácie. Spolu 180 miliónov dinárov bolo vyčlenených na rekonštrukciu, adaptáciu, sanáciu, investičné a bežné udržiavanie školských objektov a okolo 30 miliónov dinárov bolo vyčlenených na vypracovanie technickej dokumentácie, povedal podpredseda pokrajinskej vlády a pokrajinský tajomník pre vzdelávanie, predpisy správy a národnostné menšiny Žolt Sakalaš. Určený je presný rozpis. V rámci prvej výzvy 121 miliónov pôjde pre potreby základných škôl, 40 miliónov pre stredné školy, 7,5 milióna na študentské domovy a 11,5 milióna pre predškolské zariadenia. V rámci druhej výzvy 20 miliónov dostanú základné školy a 9,6 milióna stredné školy. Finančné prostriedky dostane aj gymnázium Branko Radičevič Stará Pazova, 1 milión dinárov na výmenu starých okien na medziposchodiach. Práce by sa mali realizovať počas letných prázdnin. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove dostala 1 200 000 dinárov, a to na pokračovanie výmeny podlah a na vypracovanie projektovo-technickej dokumentácie na osvetlenie v škole, povedal pre RTV Stará Pazova riaditeľ základnej školy Janko Havran. Štvrtok je dňom, kedy je v Starej Pazove tržnica plná. Pravidelne sa tu občania zásobujú čerstvým ovocím a zeleninou. Okrem paradajok a cukety sa na pulty dostali teraz aj čerešne a ešte stále je veľký dopyt po jahodách, ktoré zlacneli, a kilogram sa dá teraz kúpiť aj po 180 až 200 dinárov. Ako hovoria predajcovia, jahody budú v ponuke ešte 2-3 týždňa a potom ich sezóna končí. Novinkou v predajných stánkoch sú čerstvé čerešne, ale ich cena je ešte dosť vysoká. Za kilogram zaplatíte aj 350 až 400 dinárov. Dopyt je stále aj po priesadách sezónnych kvetov a zeleniny. Ceny sú o niečo nižšie než pred mesiacom. Priesada paradajok stojí teraz okolo 20 dinárov, zeler 20, paprika, kapusta, por v priemere po 10 dinárov za kus a cukety a uhorky po 50 dinárov. Už zrelé plody, paradajky 200 dinárov, uhorky 150, cukety 100 a na niektorých miestach bola už aj zelená fazuľka. Za kilogram treba vyčleniť od 450 do 500 dinárov. V galérii Miry Brdkovej bola včera večer otvorená výstava, na ktorej sa s 20 prácami predstavuje Zdravko Mirčeta. Okrem neho a akademického maliara Mariána Karavlu výstavu otvoril aj akademický maliar Dejan Krga. Ako povedal Karavla, akvarel je jednou z najťažších maliarských techník, pretože keď sa umelec štetcom raz dotkne papiera, nedá sa tu už nič opraviť. Zdravko Mirčeta patrí k zriedkavým maliarom, ktorý ostáva akvarelu verný dlhodobo. S tém prevláda príroda, buď konkrétna, alebo takmer len v abstraktných náznakoch. Mirčeta sa narodil v Dalmácii, umelecké vzdelanie získal na Akadémii výtvarných umení v Záhrebe. Mal viacero kolektívnych aj samostatných výstav a je častým účastníkom výtvarných kolónií. Je členom Združenia výtvarných umelcov Srbska a umeleckého bratstva kláštorov Krka, Rmaň, Távna a Dobrun. Žije a pracuje aj v Belehrade, aj v Štokholme. Tu sa u nás nie je po prvý krát v Starej Paze, lebo tam v 2005. roku mal spoločnú výstavu
to je kolonija klaštora Krka iz Dalmacije, a teraz tu naše galerije Mira Brtkova po prvi raz predstave svoje akvareli. On je veľmi známy ako majster akvarelu, tak tu môžeme vidieť tieto krajiny, čo buď robí tu u nás v Srbsku, voľačo z Dalmácie, ale aj zo Švédska. Včera večer sa v predsále divadla konal koncert klasickej hudby, na ktorom sa publiku predstavili klaviristka Ivana Todorovičová a flautistka Liliana Milivojevičová. Účinkovali aj s hostmi, pričom zazneli skladby Händla, Bacha, Glucka, Schumana, Štamiza a ďalších. Išlo o ďalší z radu koncertov, ktoré pravidelne raz mesačne organizuje Stredisko kultúry Stará Pazova v spolupráci s magistrom Ľubinkom Lazičom. Todorovičová je akademická klaviristka zo Zemunu, kde vyučuje hru na klavír v hudobnej škole Kosta Manojlovič, odohrala veľký počet koncertov na domácich sálach, ale aj v zahraničí. Je zároveň profesorkou v hudobnej škole Ľubinka Laziča vo Vojke. Kolegyňa Milivojevičová okrem iného vystupovala na najznámejších podujatiach v Srbsku a Čiernej hore ako solistka aj v komorných súboroch. Je učiteľkou flauty v škole Stanislav Biničky v Belehrade. Ako hostky programu sa predstavili flautistky Milica Jevičová a Katarína Miloševičová. Divadelné predstavenie Miloša Nikoliča s názvom Kováči, ktoré hrajú herci divadla VHV Stará Pazova v réžii Alexandra Baka, získalo prvé miesto na 59. ročníku Festivalu ochotníckych divadiel Vojvodiny. Tento festival skončil včera v Báčkej Palanke. Staropazovčania získali aj cenu za réžiu a scenografiu. Janko Šarkézy si odniesol cenu za najlepší herecký výkon a diplomy za herecké stvárnenia postav získali aj Marina Baková a Alexander Bako. Na druhom mieste skončili herci z Bečeja a tretí sú ochotníci z Kuly. Všetky tri súbory sa zúčastnia na republikovom festivale, ktorý sa bude konať od 16. do 24. júna v Kule. Po úspešnom festivalovom dni, ktorý sa konal na Letenke vo Fruškej hore, zajtra a v sobotu Medzinárodný festival detského folklóru s názvom Roztancovaná mladosť bude pokračovať v Novej Pazove. Na 16. ročníku festivalu sa zoskupia účastníci zo 7 krajín. Moldavska, Bulharska, Republiky Srbskej, Bosnia, Hercegoviny, Chorvátska a Srbska. Okrem hostí vystúpia aj domáci Kut Branko Radičevič zo Starej Pazovy, Branko Radičevič z Nových Bánoviec, Okut Svetý Sáva z Novej Pazovy a tiež súbory z Krčadína, Pančeva, Bečeja, Šajkášu, Mladenova a Ivanice. Koncerty začínajú o 19. hodine v telocvični základnej školy Rastko Nemanic Svätý Sava. Na sobotu je naplánované aj defile účastníkov a výstava výtvarných prác, ktoré pred týždňom vznikli na Letenke. Organizátorom festivalu je kultúrno-umalecký spolok Mladosť Nová Pazova s podporou pokrajinskej vlády a obce Stará Pazova. Verejnokomunálny podnik Čistoťa oznamuje, že v súlade s programom jarného upratovania organizujú bezplatný odvoz nadrozmerného odpadu z domácností. V sobotu 27. mája sa nadrozmerný odpad bude vyvážať z Golubinec a Starej Pazovy. Občania, ktorí majú záujem, majú odpad vyniesť pred svoje domy v sobotu do 7. hodiny ráno. Pod nadrozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, bicykle, väčšie spotrebiče a podobne, ale nepatrí tu stavebný materiál, pneumatiky ani obaly od chemikálií. Piatok naďalej oblačno, meteorológovia predpovedajú aj dážď, a to najmä v poobedňajších hodinách. Dáždnik si teda určite zoberte so sebou. Teploty príjemné od 14 do 26 stupňov a slabší vietor pocítime prevažne zo severu. Nezabudneme ani na meninových oslávencov, tentoraz sú to páni. Dnes Urban, zajtra Dušan, všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa želáme z redakcie RTV Stará Pazova.